Dobrý deň, prajem, vítam vás pri sledovaní tohto videa, ktoré sme pripravili v rámci vzdelávacieho programu Podnikový kontroling AMS Excel. Toto video, ako vidíme, že je pokračovaním predchádzajúceho, kedy sme vyriešili jednu skupinu problémov, ktoré sa týkajú úverových výpočtov a ich hodnotenie, kde sme optimalizovali výšku mesačnej splátky a dneska budeme pokračovať v ďalšej skupine problémov a to je, že poznáme ročnú úrokovú sadzbu, hľadáme výšku úveru. Aká výška úveru by nám mohla vyhovať, keď poznáme úrokovú sadzbu, poznáme maximálnu hranicu trvania a maximálnu výšku úveru aj maximálnu výšku mesačnej splátky. To znamená, že zase kombinujeme tri známe faktory, to znamená počet rokov, trvanie, ktoré je premenlivé, ktoré je niekoľko variantov, ale aj mesačná splátka, niekoľko ich prichádzajú do úvahy, ale máme fixnú úrokovú sadzbu. Ako by sme našli nejakú najoptimálnejšiu výšku úveru? Zas toto vyriešime pomocou tohto nástroja tabuľka údajov. Takže potrebujeme najprv vytvoriť takúto tabuľku, že do horného riadku dáme počet rokov 5, 10, 15 až 25 a tu v tomto stĺpci vľavom dáme výšku mesačnej splátky. Niekoľko variantov 150 až 400 sme tu dali, môžeme hociaké číslo tu dať. A v tomto rohu vyriešime v tejto bunke ten základný vzorec. Tam dáme, ako keby sme mali tie parametre tu. Takže rovná sa, keď hľadáme výšku úveru, to znamená, že hľadáme súčasnú hodnotu tých budúcich platieb. To znamená present value PV zatvorka, tvoríme funkciu a doplníme jednotlivé parametre. Poprvé je sadzba, je to úroková sadzba ročná, ale lomeno 12, aby sme premenili na mesačnú. Ďalší parametr je počet splátok. Počet splátok vypočítame tu, že doba úveru je 20 rokov krát 12, aby sme mali v mesiacoch. Ďalší parameter je, koľko platíme mesačne. Tu je anuitná splátka alebo mesačná splátka. Túto mesačnú splátku, keď dáme, že krát minus 1, tak tým pádom budeme mať to číslo tu kladné. To znamená, že ak budeme mať takúto sadzbu na takéto obdobie a toľko budeme platiť, tak 54 093 eur môžeme zobrať úver, zodpovedať týmto platbám a tejto úrokovej sadzby a dĺžke úverového obdobia. Teraz chceme tento výpočet mať v každej bunke tejto tabuľky, ale s tým, že v každej je iná kombinácia trvania úverového obdobia a mesačnej splátky. Úroková sadzba ostáva rovnaká. Takže vyznačíme túto tabuľku celú vrátane tohto výpočtu a klikneme na údaje, analýza hypotéz a tam je tabuľka údajov a teraz vstupná bunka riadku. Vstupná bunka riadku. Čo máme v riadku? Máme počet rokov obdobie a v tomto vzorci je obdobie bola táto bunka. Ďalej, vstupná bunka stĺpca. V stĺpci máme výšku mesačnej splátky a v tomto výpočte bola táto bunka. Keď sme dali tieto parametre, tak v každej bunke sa nám vypočítala výška úveru, ktorá zodpovedá týmto parametrom obdobie a výšku splátkov. Vidíme, že v tomto riadku, kedy 300 platíme a 20 rokov bude trvať
ako bolo tu, tak tá výška sa rovná tejto, ktoré sme vypočítali z týchto hodnot. Takže zasi máme niekoľko alternatív k dispozícii, aby sme mohli to s klientom o tom pohovoriť, ktorá výška by mu vyhovovala čo najviac. Takisto máme tu náklady vypočítané pre každú túto alternatívu a ešte to máme v percentách. Nemáme, vypočítame, že sa rovná tieto náklady lomeno výška úveru. Takže toto máme. Ďalej, aby sme trošku uľahčili, zohľadníme tie naše orientačné čísla, pomocky, obmedzujúce podmienky. To znamená, výška úveru, sme hovorili, že maximálna podľa potrieb klienta je 30 000. Zohľadníme túto podmienku, tak už vidíme, že tieto neprichádzajú do úvahy, takže nebudeme sledovať, všetko sú nad 30 000. Takisto aj v nákladoch nemusíme toto riešiť. Ďalej, keď zohľadníme, že doba úveru maximálne 20 rokov, tak táto sa neprejaví, lebo tieto sme aj tak vylúčili z iného dôvodu. Ale tu máme, že mesačná splátka maximálna 300 eur. Ak toto dáme preč, tak aj toto nemusíme sledovať, neprechádza do úvahy. Táto skupina problémov úverových výpočtov tak isto ako predchádzajúca má podskupiny týchto problémov. A to vychádza z toho, že ktorý z tých známych faktorov je fixný a ktoré dva sú tie, ktoré môžeme niekoľko alternatív v alternatívach, v variantoch mať. Ale toto už nebudeme riešiť, ten princíp je rovnaký, ako sme tu ukázali. Ideme ďalej na dobu úveru. Niekedy riešime takýto problém, že poznáme výšku úveru, poznáme výšku mesačnej splátky, niekoľko variantoch, aj výška splátky, aj výška úveru. Úroková sadzba je tiež poznáme, ale je fixná a hľadáme rôzne doby trvania úverového vzťahu, ktorý by nám vyhovoval. A toto rovnako ako v predchádzajúcom prípade vypočítame najprv tu v tejto bunke, v tejto tabulke, že sa rovná n per a doplníme parametre. Sadzba je táto lomeno 12. Platbu, ktorú uskutočňujeme každý mesiac, je táto. A súčasná hodnota je, ten výška úveru je táto. Tuto, keď dáme, že krát minus 1, tak budeme mať výsledok. To znamená, že bude trvať 162 mesiacov. Tento celý vzorec, keď dáme lomeno 12, tak zmeníme na roky. To znamená, že ak budeme mať úver 40 000 eur, úroková sadzba 3% a budeme platiť mesačne 300 eur, tak tento vzťah musí trvať 14 rokov. A toto chceme vyčísliť aj tu, v celej tejto tabulke. Takže vyznačili sme údaje, analýza hypotéz, tabuľka údajov a vyplníme vstupná bunka riadku. V riadku máme výšku úveru. A v tomto vzorci sme mali túto bunku. A vstupná bunka stĺpca. V stĺpci máme výšku mesačnej splátky a to bola tu. Takže vypočítali sme pre všetky kombinácie dĺžku úverového obdobia a tento môžeme zasi hodnotiť, analyzovať, ako to bude vyhovovať. Tu vypočítame náklady tohto úverového vzťahu. Takže tu máme náklady v eurách a ešte tu v percentách. Zasi zohľadníme
obmedzujúce podmienky, ktoré sme poznali, napríklad, že výška úveru nad 40 000 je zbytočná sledovať, to znamená, že toto už neprichádza do úvahy. Doba úveru nad 20 rokov je takisto, vidíme, že toto je zbytočné sledovať a áno, je to nad 300 eur tiež zohľadníme. Tak tieto neprichádzajú do úvahy. Len tieto zelená farba. A k tomu zodpovedajú aj náklady tohto úverového vzťahu. Takisto ako predchádzajúce problémy má niekoľko variantov táto skupina problémov, čo máme fixné z týchto parametrov, ktoré poznáme a ktoré sú vo variantoch. Ďalej ideme na ďalšiu skupinu. Tu hľadáme alebo hodnotíme výšku úrokovej sádzby. Poznáme výšku úveru, poznáme mesačnú splátku, poznáme dobu úveru v mesiacoch a hodnotíme, aká je tá úroková sádzba. Niekedy sa stáva, že veriteľ budúci ponúka nejakú sumu úveru a deklaruje, že aká bude mesačná splátka. Nie je informácia o úrokovej sádzbi ani o trvaní úverového vzťahu. Napríklad tu máme výšku úveru 3000 a splátka 60 a doba úveru 58 mesiacov. A my chceme hľadať, aká úroková sádzba zodpovedá týmto parametrom. Takže vypočítame tú hľadanú úrokovú sádzbu ráte. Otvoríme túto funkciu. Prvý parametr je počet platobných období. Tu máme 58 mesiacov. Ďalej máme výšku mesačnej splátky 60 a toto dáme krát minus 1 a ďalej budeme potrebovať výšku úveru. To je toto a dáme, že OK s tým, že tu sme našli mesačnú úrokovú sádzbu. Toto keď dáme, že krát 12, tak získame ročnú úrokovú sádzbu. To znamená, že tento úverový vzťah 3000 eur, 60 eur mesačná splátka a 58 mesiacov zodpovedá úrokovej sádzby 6,2%. Toto chceme my vypočítať pre všetky tieto kombinácie, počet mesiacov a mesačnej splátky pri takomto úvere 3000. Takže zase sme vyznačili všetko, ideme na údaje, analýza hypotéz, tabuľka údajov, vstupná bunka riadku. V riadku máme počet mesiacov a v tomto našom výpočte mesiacov dáme túto bunku a vstupná bunka stĺpcami máme v stĺpci výšku mesačnej splátky a tu máme tú bunku tu. Máme, že OK. Takže, čo nám hovorí tento výpočet? Vypočítali sme úrokovú sádzbu, ak by niekto dal 3000 eur. Mesačne by sme platili 60 eur a doba by bola 12 mesiacov, tak to vychádza záporná úroková sádzba. To znamená, že banka by nedostala svoje peniaze ani späť, koľko dala si požičať. Preto tieto neprichádzajú do úvahy. Takže prvá informácia je, že keď bude splátka 60 eur pre 3000, tak nemôže to trvať krátšie ako 50 mesiacov. Druhá informácia je, že tá úroková sádzba, keď dáme 60, tak 7,42%. Môžeme pozrieť aj na náklady
tohoto úverového vzťahu a takisto v percentách. Ďakujem za pozornosť